Zdravím vás, lidičky. Já mám otázku, kterou bych chtěl položit Norbertovi Hmilanskému. Ale než se zeptám, rád bych se kouknul, jak pán Hmilanský se písemně vyjadřuje, když nikdo jiný není na poruce a aby mu to napsal. Lidičky, jaká je to distribuovaná rodina? Hledal jsem na Google a ani ten mi to nenašel a ani neporadil. A ještě z teplu, jako myslíš teplou krávu? Anebo s teplou kávu? Člověče, ať přemýšlím, jak přemýšlím, ale asi by jsem nedokázal spojit jednoho člověka ve slušnou rodinu. Dobrý. A v jednom slově dvě chybí, jakože nikdy. Jak si to jako myslel, že nikdy by se nedělala? To jako, že se neudělala? Jako myslíš do kalhot? Anebo, že by společnou erekci? A tímto rodina by se měla Bibianka ostudovat. Jak myslíš? Jako myslíš prostudovat? Ostudovat. No, já vím, že bych si měl prostudovat gramatiku. A to hlavně ty. Hele, já taky neumím gramatiku, jo. Ale když něco píšu, jo, veřejně, nejsem si vědom jako i a další, tak se kouknu na Google. Ale co jsem chtěl? Tak když ti pán Pongo vyznal lásku, tak snad mu to musíš oplatit, viď? Proste Janči dačo zverejnil na Facebook, Romano Rašaj dačo zverejnil, ale to nepísal on, hej, to písala Bianka. No a tam písala niečo o tzv. Rodine Pongovcov. Absolútne to nie je pravda. Absolútne to nie je pravda. To vám môžem ja potvrdiť. Natoľko, že Bianka a jej otec je mne nejaká vzdialená rodina z Čiech, z Teplic. Takže otázka, jo? Kto vyhrál mobil a finanční odměny, pokud vím, na YouTube si 1000 odběratelů překonal? My plníme svoje slova, my z ústov si nerobíme záchod proste. Ľudia, tí, ktorí budú zdieľať, ľudia, ktorí budú zdieľať, ktorí lajknú a budú sledovať túto stránku, bude losovanie. Losovanie bude výherca dňa 24.12.2019. Bude to presne na Vianoce. Presne na Vianoce bude losovanie. Ja vyberem jednoho víťaza medzi vás a ten víťaz dostane čas, bude to o 8 večer na anglický čas, bude živé vysielanie cez túto stránku a výherca dostane mobilný telefon. Takže vieme veľmi dobre, že dievčatá majú radi Samsungy a chlapci majú radi ten iPhone, takže záleží to, aký bude výherca, takže dostane nový telefon, takže preto sledujte túto stránku, zdieľajte a lajkujte, lebo bude losovanie, zrobím cez počítač, cez myšku a budem robiť, Hilda mi zavre oči, proste vybereme výhercu a dostane nový telefon. My plníme svoje slova, my z ústov si nerobíme záchod proste. Ľudí teraz, ale chcem povedať to, že bude losovanie. Ja budem mať losovanie dňa 24.12.2019, to bude presne deň Vianoc. Čas o 8 bude losovanie. Takže medzi vami zrobím ja losovanie, prakticky žena mi zavre oči a budem medzi vami, to budem s myškou budem robiť, pohybovať sa a Hilda povie stop, alebo... My plníme svoje slova, my z ústov si nerobíme záchod proste. YouTube, keď budete odoberať, tak tiež spravím nejaké žrebovanie, ale chcel by som to spraviť tak, že odmeniť nejakých ľudí finančne. Nejakú financiu by som prakticky poslal tiež ľuďom, lebo chcem spraviť od 2. roka, niekedy v januári, niekedy na druhý rok. Proste odoberajte moje YouTube a sledujte to YouTube a zároveň aj zdieľajte, lebo bude finančná odmena. Koľko bude finančná odmena a jak to spravíme, sa ešte dozviete. Robte to tak, jak ja. Na mojom YouTube ako na Norbert Hmilanský, lebo už mám 920 ľudí a chýba mi prakticky ešte 80 ľudí mi chýba, že by som to už konečne mohol zaregistrovať. Viete veľmi dobre, že tie videá sú prakticky 3 roky. 3 roky to vysielam, robím a pracujem a moja robota je na tom YouTube. Takže chcel by som už, aby sa to registrovalo, že by to už bolo konečne registrované. Takže mi chýba ešte 80 ľudí, takže chcem povedať všetkým vám, ktorí ma sledujete a ktorí pozeráte tieto liveky a zároveň moje YouTube, že by ste robili odber, že by som to už konečne registroval. Chcem povedať toľko, že tí, ktorí bude tam nejaké losovanie na tom YouTube, niekedy začnem v januári na tom pracovať, dám vám presný čas vedieť, že kedy, buď v januári alebo v februári, neviem presne, ale bude výherca, dostane nejakú peňažitú odmenu, bude tam peňažitá odmena. A zároveň, čo sa týka facebookovej stránky Norbert Hmilanský, chcem vás požiadať, že by ste dali tam like a že by ste sledovanie takisto sledovali. Lebo tak je facebooková stránka, tu je páči sa mi, alebo v češtine je to líbim sa mi a takisto sledovanie. Takže aj toto stlačte, že by ste potom, bude losovanie 24.12. bude to losovanie a dostane výherca nový telefon odo mňa. Takže presne na Vianoce bude losovanie 24.12. Čas večer na anglický čas o 8. bude losovanie. Vieme, že devčatá majú radi ten Samsung, chlapci, zároveň tie iPhony, tak uvidím, že kto, aký bude výherca, aký budete chcieť telefón, tak taký vám pošlem. Takže výherca dostane nový telefón. Takže bol by som rád, keby ste robili tie odbery a
na tom YouTube a zároveň stránku, že by ste lajkovali tie stránky. Robte to tak, jak ja. Nemám rád falošných ľudí. My plníme svoje slova, my z ústov si nerobíme záchod proste. Nějak mi to nejde do hlavy. A to, že jsem tvoje losování do konce roku a pak leden a únor sledoval a nikaj nič, že by vyhrál telefon Pongo? A strašně jste to utajili?